Vítam vás pri mojom prvom tohtoročnom unboxingu pyrotechniky. Objednával som zo stránky radomix.cz alebo .com. Balík ma stál 5588 českých korún. Tak ideme na to. Balík už máme rozlepený a ideme na to. Takže ide sa na to ako prvé. Tu máme rakety Dum Bum, 4 kusy v balení, máme 3 balenia, ďalej tu máme papier, kúkneme, či nám to sedí. Vyzerá, že áno. Dobre. Ďalej tu máme Dum Bum Single Shot. Priemer, ak sa mi dobre zdá, 30 mm. 4 balenia. 3 a 4. Ďalej tu máme Bomb Black. Malo by to byť to isté ako bomby, len sú čierne. Ďalej tu máme Tiger Boom. Silovo by to malo byť približne ako bomb. Ďalej tu máme kartón. Ďalej tu máme petardy Danger od firmy Pyromax, 12 kusov balení, 1,2 g v jednej petarde. Ďalej tu máme Viper Special, talianské petardy, tie si aj ukážeme. Mali by byť so sírou. Sa na to kúkneme. Áno, je to tak. Viper 1, takéto sú, so sírou. Pekné, kvalitné petardy vyzerajú byť, tak uvidíme. Ďalej tu máme vosy. Aha, to je len krabička vos, vnútri je Dum Bum Energy Drink. Ukážem vám ho. Tak to vyzerá. Bude plechovka do zbierky. Dáme na bok papiere. Ďalej tu máme gelovú ranu Profi. Od firmy Pyromoravia. Máme tu 4 kusy. 2, 3 a 4. Ďalej tu máme petardy Viper 1 od Klasku. Tiež by to malo byť silovo ako bomb. Ďalej tu máme Mini Dum Bum, 24 kusov balení. Silovo by to malo byť ako mini bomb. Ďalej tu máme bomby klasické, 20 kusov balení, 118 decibelov. Tých by malo byť 6 balení. 1, 2, 3, 4, 5, 6, áno. 6 balení. Ďalej tu máme petardy Xander Zone. Sú to nejaké poľské petardy, že vraj sú silné, sú s červeným zábleskom.
Ďalej tu máme Danger Adrenaline od firmy Pyromax. Ďalej Danger Crash. A ešte tu máme Danger RC5. Všetky sú po 12 kusov. Ďalej tu máme Thunder King. Výmetníky od Georgiu. 6 kusov balení. Máme 4 balenia. 2, 3, 4. Ďalej tu máme zápalnú šnúru 5 metrov. Ďalej petardy La Bombas od firmy Tara. To bude asi niečo ako La Bomby, len trošku slabšie. Vyskúšame. Ďalej tu máme JC05, to sú od firmy George, 30 kusov balení, toho by sme mali mať 10 balení, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, áno, pasuje. Ďalej tu máme Doom Boom. Tuto je nový Doom Boom Purple. Miesto zelenej žiary by tam mala byť fialová. Tu máme jedno balenie a potom dve balenia klasických Doom Boomov. 119 decibelov po 20 kusov balení. Ďalej tu máme Zenga petardy. Tie si aj pozrieme. Sú celkom ťažké, ako cítim. A sú tu aj veľké petardy, 20 kusov balení. Takto vyzerajú. Uvidíme, že vraj sú silné. Ďalej tu máme fontánky. 4, to je z mixu fontán. Takže jedna je gold. Potom máme silver, crackling a zase silver. Ďalej tu máme z tej menšej pyrotechniky ešte stroboskopových pirátov. To nevybuchne, to len bliká na zemi ako klasický stroboskop. 10 kusov balení. Ďalej tu máme pískajúce raketky. 144 kusov balení. Tu nemusím ukazovať, to určite všetci poznáte. Je tam 12 balení po 12 kusov, čiže 144 kusov. Ďalej tu máme kompakt, maličký 16-ranový koráb. Má v sebe, kde to je napísané, 144 gramov zlože. Tak to vyzerá, 16 ran. Ďalej tu máme balenie dymovničiek. Je to celé balenie, malo by tam byť, neviem, asi 6 balení, ale viem proste, že je tam dokopy 72 kusov dymovničiek, tých malých. Ďalej tu máme kompakt Top Edition 19 rán. Ten si tiež ukážeme. Takže vyzerá takto, je zabalený. Tak. Som na to zvedavý, keď je to top edícia, sú to strojovo vyrábané kompakty, tak uvidíme, či to bude stať za to. Ďalej tu máme gulové pumy, jankové gule, 12 kusov balení. Môžeme si ukázať, ale sú to len klasické gulové pumy. Áno, 12 kusov balení plus výmetník. Ďalej tu máme gulové pumy Al Capone, takisto 12 kusov balení.
Ďalej tu máme kompakt 49 ranový šašek od Klasku. Má v sebe koľko? Nevidím to tu nikde napísané. Aha, tu je 441 gramov výbušnej zlože. Tak uvidíme, či bude stáť za to. A nakoniec tu máme 300 ranový kompakt od Georgiu. Crazy Whistling Comets. Sú to vlastne len také komety. Hodí sa to na začiatok nejakého veľkého ohňostroja. Takže to by som chcel použiť do mojej pomočnej zostavy. A má to 333,7 gramu zlože. Tak ešte vám to ukážem takto, keď už to máme povybalované. Ešte vám to rýchlo prejde, tak máme tu šašek 49 rán, Crazy Whistling Comets 300 rán, Viper Special 100 kusov, gulové pumy Jankové gule 12 pum, tu máme Top Edition 19 rán, Coab 16 rán, 4 balenia Thunder Kingov, vzdušných šrapnelov, jedno balenie 6 kusov, 18 mm, ďalej gulové pumy Al Capone 12 pum, RC5 petardy 12 kusov, Bomb Black 20 kusov, Viper 1 20 kusov, Doom Boom Single Shot 30 mm, 4 balenia, jedno balenie 4 kusy, Tiger Boom 20 kusov, Mini Doom Boom 24 kusov, Xander Zone 20 kusov, Danger Adrenaline 12 kusov, Danger Crash tiež 12 kusov, klasické Danger 12 kusov, dielové rány Profi 4 kusy, Pyromoravia, bomby klasické 12 kusov balení, 118 decibelov, 6 balení, rakety Doom Boom 3 balenia po 4 kusy, titanová detonácia efekt, piskajúce raketky 12 balení po 12 kusov, 144 kusov, Zenga petardy 20 kusov balení, Doom Boom normálne 2 balenia, jedno balenie Doom Boom Purple, La Bombas 10 kusov, zapálna šnúra 5 metrov, stroboskopoví piráti 10 kusov, 4 fontánky, JC05 10 balení, jedno balenie 30 kusov a nakoniec tu máme dymovničky, celé balenie. Tak ja vám ďakujem za pozretie tohto videa. Ak sa vám páčilo, dajte like, určite zdieľajte. Poteším sa veľmi odberu. Tak ešte raz vám ďakujem za pozretie videa. Vidíme sa pri ďalšom videu.